Krásne nedeľné popoludne vám želám všetkým milovníkom nemčiny. V tomto seriáli, už v poradí treťom dieli seriálu Viedenská káva, sa na dnes naučíme tri veci, teda 2,5 veci, pretože jednu vec sme sa už naučili minule, ale priblížime si ešte hlbšie metódu zapamätávania si slovíčok Gold List. Taktiež si priblížime dnes moju rannú rutinu, ktorá mi dopomáha k tomu, aby som sa učila jazyky tak rýchlo, ako sa ich učím, a aby si sa mohol aj ty, alebo mohla ty učiť jazyky rovnako rýchlo, ako ktokoľvek na svete, alebo ktorýkoľvek poliglot na svete. A taktiež si začneme členy, uvidíme, ako teda dnes časovo to zvládneme, uvidíme, či prejdeme všetky členy v nemčine, všetky tri, alebo či len začneme členom DEA. A vo všeobecnosti si budeme hovoriť, kedy sa členy používajú. Takže v prvom rade by som vás rada poprosila, aby ste mi dali vedieť, či ma počujete a vidíte. Bolo celkom fajn, keby ste ma počuli a videli. Takže stačí do komentára napísať, počujem, vidím. A ja vás teda nevidím, takže sa môžete dámy, väčšinou majú s tým dámy také niekedy bloky, že teda, že vidno ma, nie, nevidno vás, ale rada by som vás videla, ale nevidím vás, takže ja budem čítať vlastne len vaše komentáre. Takže mi dajte určite vedieť, prosím, do komentárov, či ma vidíte a počujete. Teda všetko OK, perfektné, ďakujem krásne. Takže v prvom rade by som sa chcela poďakovať úplne všetkým. Ahoj Ivonka, krásne ťa zdravím. Všetkým by som, ahoj Lucia, počujem, vidím. Perfektné. Ahojček. Takže chcela by som sa poďakovať všetkým vám, všetkým nám, ktorí sme teda našli sme si tu čas, aby sme sa venovali hlbšie učeniu sa nemčiny. To je veľmi dôležité vlastne, pretože čas je najdôležitejšia komodita v živote, komodita, teda nie sú to peniaze, ako by si to niekto myslel, ale pretože peniaze sú neutrálne, ale skutočne najhodnotnejšia vec, ktorú máme na svete, je čas. Takže takto filozoficky začneme. Takže ja si skutočne cením každú vašu minútu, teda poďme in medias res. Teda ako som spomínala, ktorý sa pripojil neskôr. Máme tu 2,5 témy, teda určite začneme pokračovaním v metóde Gold List, keďže som si myslela, že už je teda relatívne pochopená, ale niektoré študentky mali ešte nejaké otázočky k tomu, respektíve to trošku doplietli, čo som si zistila na hodine, takže si ju ešte raz prejdeme, ak súhlasíte. Metóda Gold List bola vynájdená Jamesom Davisom, je to známy polyglot, a dokonca som sa ešte dnes dočítala, pretože si ju taktiež ešte hlbšie a hlbšie študujem, som sa dočítala, že sa predpokladá, že ju vynašiel úplne niekto iný, a bol to jeden ruský polyglot, ktorý sa však nechcel prezentovať a vlastne si ju v úvodzovkách neprivlastnil. A bol to totiž to profesor, ktorý získal, myslím, že získal Nobelové ceny, neviem, či tri, alebo jednu, proste získal, je to Nobelový, teda získal Nobelovú cenu za lingvistiku. Takže skutočne to nie sú ako nejaký jednoducho, dali, ako by sme povedali, táto metóda je revolučná, poviem heď prečo. Takže určite by som veľmi rada začala s metodou Goldis ešte raz, pretože táto metóda je za mňa úplne naučenejšia, naučenie sa slovíčok. Predtým sa samozrejme ešte predstavím, predtým, ktorý pozerám, že tu máme nejakých nových hostí. Takže vlastne metodou Gold List. Ďalší program bude určite teda moja ranná rutina, ktorú vykonávam, keď sa chcem učiť jazyk, ale takisto aj keď sa napríklad momentálne, teda už sa učím španielčinu teraz, ale v prípade, že sa neučím ten jazyk, tak aby som si posilnila ešte tie jazyky, ktoré už ovládam. No a vlastne začneme členmi. Takže poďme na to. Čo týka organizácie, to bola organizácia, ešte by som vás chcela poprosiť, ak máte, poznáte niekoho v svojom okolí, ktorý by sa chcel učiť po nemecky, a ktorého, alebo možno ktorý sa učí aj iný jazyk, a ktorého by to, ktorý s tým, dajme tomu, tápa, alebo dajme tomu, je väčší začiatočník, to je, sme sa smiali minula so študentkou, ktorá myslím, že aj pozerá teraz, ona vie, ako je väčší začiatočník, nebudem menovať, takže aj pre tých väčších začiatočníkov, aj pre niekoho, kto sa učí na novo nemčinu, alebo ktorýkoľvek iný jazyk, kľudne ma označujte do storička. A kľudne vlastne napíšte aj ten aha moment, ktorý ste si dnes odniesli. Takže zoberte si určite pero, papier, dobrú viedenskú kávu, pretože seriál sa volá Viedenská káva. Ja som si už teraz sa nachystala, hoci z talianského espresso, takže momentálne teraz som vo Viedni, takže je viedenská, dajme tomu. OK, takže označte ma v storičkách, odporúčajte určite kamarátom a pozývajte kamarátu na tento seriál, pretože si myslím, že každý človek si zaslúži, aby mohol hovoriť niekoľkými jazykmi, pretože koľko jazykov hovoríš, toľkokrát si človekom. Ahoj Veronika, krásne ťa zdravím, ahoj Ivetka, takže máme tu už sa nám tu dámy, aj dúfam, že aj nejaký pán pripojí. Rony, no vidíš.
Tak, krásne zdravím, neviem teda, či Rony rozumie po slovensky, tento seriál bude v slovenčine, ale na konci budem vysvetľovať už, ak sa dostaneme k členom a dopracujeme členom, tak tam budú aj nemecké slovíčka s členom. Takže určite ma zdieľajte na storičke, označujte, stačí vlastne označiť zavináčik a Nemčina s Luciou z Viedne a ideálne vlastne alebo napríklad môžete si robiť fotografiu, ako to napríklad urobila Veronika, ktorá si, moja študentka, ktorá si nakúpila neskutočné množstvo úžasných zošitov a už vlastne sa pripravuje a už si začala robiť gold list, takže jednoducho aj toto môžete zdieľať svoje gold listy, ktoré vlastne ste už začali robiť. Dobre? Úplne akýkoľvek obrázok a vlastne označiť ma tak. Bude to inšpirovať aj vaše okolie a bude to inšpirovať okolie, aby vlastne napríklad sa dostalo k tomuto seriálu. Rada by som sa teraz predstavila ako na začiatku každého seriálu, keďže tu máme... ja som pán. Pardon, ja som si myslela, že si Evelina, takže si Evelyn, Elvendelin, Vendelin, tak ešte raz vítame teda aj pána, pardon. Takže to je veľká čest, keď muži investujú takto hodinku, takže nemáme to len babský pokec, ale máme tu babsko-pánsky pokec, super. Takže poďme na to. Predstavím sa, keďže napríklad Vendelin je úplne nový, takže ja sa predstavím v podstate novým poslucháčom alebo teda divákom. Takže niečo o mne pôsobím v rámci celého sveta, ale hlavné bydlisko mám vo Viedni, kde pôsobím už 15 rokov. Do Viedne som prišla v roku 2007 ako študentka prekladateľstva tlmočníctva, teda študovala som samozrejme nemčinu, ale pre niekto, ktorý ma poznáte už bližšie, ktorý ste sledovali sa, tak aj švédčinu a samozrejme slovenčinu. Nemčinu na prekladateľstve a tlmočníctve, čo je úplne najvyššie vzdelanie v rámci nemčiny, ktoré je možné dosiahnuť v rámci univerzít. Momentálne sa teda venujem nielen prekladaniu a tlmočeniu. To tlmočenie mi ide trošku do úzadia, pretože sa venujem prioritne učeniu nemčiny. To znamená, dlhoročné skúsenosti ako prekladateľka a tlmočníčka momentálne dávam ďalej, pretože ten svoj, dá sa povedať, geniálny dar chcem dávať ďalej a teda učím nemčinu. Nemčinu učím 15 rokov. Od roku 2005, koľko je to, viete, že ja nemám túto matematickú hemisu, od roku 2005 proste učím nemčinu, kedy som začala učiť Poprade a posledné 4 roky učím už len, alebo respektíve viac menej online a od korony už len online. Takže, ktorý ma chcete zažiť ako človeka, tak nech sa páči, ste vítaní vo Viedni a možno sa zastavíme do vášho rodného mesta. Ale nemčinu už osobne neučím, čo je samozrejme obmedzujúce presvedčenie, že učenie nemčiny online nefunguje, pretože sa stretávame s takýmito názormi. Skúste si nemčinu online a uvidíte, koľko času a energie a všetkého ušetríte, ako keby ste mali cestovať na kurz. Takže ak by ste mali nejaké otázky na mňa teraz, tak úplne kľudne. Posledný rok sa venujem aj coachingu. To znamená, že som prišla na to, že moji žiaci majú síce fantasticky so mnou natrénovanú gramatiku, výborne vedia vlastne, kde si, už som ich samozrejme naučila na súkromných hodinách, kde si nájsť slovička a tak ďalej, ako sa učiť. Teda tieto metódy už majú viac menej zvládnuté, ale stále sa učia nové, ako vidím, pretože tu mám krásne zastúpenie mojich žiakov. Na druhej strane však majú určité bloky. Preto vlastne ako coachka, zaoberajúca sa NLP technika, mindsetom, teda nastavením mysle, sa venujem tomu, aby ste vlastne boli aj vnútorne motivovaní na to, aby ste sa učili jazyk, čo si myslím, že teda väčšina lektorov neovláda, respektíve sa tomu nevenuje, takže toto je ako vnímam ako úplne hlavný kameň úrazu, pretože vy síce na 5% sa môžete chcieť učiť nemčinu alebo teda akýkoľvek iný jazyk, ale keď vlastne to vaše podvedomie, teda 95% vás bude sabotovať, tak z toho nebude nič. Preto vlastne zapájam do svojich jazykových hodín a jazykové coachingy, aby som vás motivovala a aj preto vznikol tento seriál. Čo týka mojich jazykov, tak som polyglot, hovorím teda 6 jazykmi na rôznej úrovni, samozrejme slovenčina, čeština, keďže som štvrtinová Češka, slovenčina, jasné, počujeme, tak celkom OK, ešte som nezabudla, i keď už sa to deje, nemecký, dúfajme, keďže ste pozeráte seriál s učiteľkou nemčiny, tak asi dúfajte, že hovorím po nemecky. Anglicky, milujem angličtinu a vlastne to sú 4 moje jazyky, ktoré sú maximálne, by som povedala, pevné. I keď nemecky samozrejme bolo však po anglicky. Študovala som švédčinu, i keď tam som vlastne ten väčší začiatočník, takže sa s vami viem veľmi krásne identifikovať. A takisto vlastne sa učím teda španielčinu.
Mimochodom som si zakúpila samozrejme, ako to aj všetkým odporúčam, individuálne hodiny španielčiny, takže vlastne aj ja sa učím s vami iný jazyk. Hej, vy sa učíte nemčinu, ja sa učím španielčinu teraz momentálne, takže je to veľmi dôležité, aby sme sa posúvali ďalej z akéhokoľvek dôvodu a mali to prečo to chceme učiť. Kavika, ahoj, krásne ťa zdravím. Tak poďme vlastne teraz na zopakovanie gold listu, takže ak sme pripravení, aj Vendeli nás podrab, ak sme pripravení a pripravené, tak môžeme začať vlastne s opakovaním si metódy gold listu. Dajte mi do komentára, ako sa vám vodilo, či ste už začali s gold listom. Viem, že vlastne Veronika už si zakúpila slovničky, takže dajte nám všetci vedieť, či ste už začali s metodou gold list zapamätávania si slovíčok. Táto metóda je za mňa najrevolučnejšia v rámci učenia sa slovíčok a veľmi mi pomáhala. Ja som inak robila intuitívne ešte predtým, než som sa dozvedela, že to gold list, len som proste nerobila úplne presne v tom, takže som si vlastne vytvorila vlastnú formu na to, keď som sa samozrejme pripravovala na tlmočnícke akcie, kedy sme dostávali proste 300, 400, no proste veľa strán, nebudem vás tým zaťažovať, proste zo strojárstva a keď som pracovala napríklad ako tlmočníčka 3 roky v Štutgarte, tak sme jednoducho dostávali nárazovo, alebo dajme tomu, sme mali nejaký, niekedy aj nárazovo, tak tam už vlastne ten gold list tiež inak pomáha, ale nie až tak. Pretože som si zapamätala aspoň tých 30% hneď nárazovo pred tlmočením, ale takisto aj dlhodobo, napríklad ten gold list teda pôsobí ideálne na dlhodobú pamäť a napríklad keď som tlmočila, dostala som ten materiál 2 týždne vopred, tak som mala jednoducho oveľa efektívnejšiu prácu. Teda táto metóda je najefektívnejšia a je proste geniálna, skrátim to. V prvom videu nájdem odkaz na gold list Vendelin. Dajme vedieť, či sa hovoríš Vendelin, alebo El Vendelin, alebo ako. Vendelin, v Gold List sme brali v minulom videu, toto je tretia časť viedenskej kávy a brali sme ho v druhom. Avšak teraz sa k nemu vrátim a vysvetlím ho, predtým, než začne tú rannú rutinu. Takže vlastne určite si pozri aj predošlý seriál, ale pozri si hlavne tento, pretože idem sa k nemu opäť vrátiť. Pretože veľa, teda viem o dvoch študentkách, ktoré veľa... Dve sú už veľa. Keď to vlastne dvaja ľudia nepochopili, alebo aj jeden človek to nepochopil, ja sa k tomu musím vrátiť, pretože jednoducho tu nemáme nejaké ako dosti a zásky, aby sme prešli proste čo najviac informácií, ale aby ste si to, túto metódu ukotvili, pretože je to metóda na učenie sa slovíčok a samozrejme nechceme hovoriť ako Tarzani, to znamená, síce budete mať fantastickú gramatiku, ale nebudete mi teraz vedieť vysvetliť, ako čo je papier, hej, tak budete to tam. Takže musíme sa naučiť, že papier das Papier. Takže slovíčka sa zhodneme na tom, že nechceme rozprávať ako Tarzani, či už gramaticky, alebo slovíčkovo, takže sa potrebujeme učiť slovíčka efektívne a ja vám aj poviem, čo funguje, čo nefunguje. Takže začneme vlastne Vendelin s týmto opakovaním a metódy Goldis. Metódu Goldis, tak som spomínala, vymyslel teda James Davis, je to známy polyglot. Táto metóda je o konzistencii. Učenie sa jazyka je o konzistencii. Čo znamená konzistencia? Pravidelnosť, to znamená, že ja to vždy prirovnávam k umývaniu si zubov. Asi si neumývam zuby raz za týždeň a na 5 hodín, ale vlastne umývam si ich pravidelne, ideálne ráno a večer. Takže pevne verím, že si to máme a teda takto funguje aj s jazykom. To znamená, že vlastne pravidelne každá aktivita, keď sa chcem niečo si osvojiť, tak vlastne je tam tá pravidelnosť. Ja som si tú metódu trošičku upravila a hneď poviem ako. Takže určite vlastne túto metódu budeme využívať každý deň, alebo využívame už teraz každý deň. Ahoj Zuzi, krásne ťa zdravím. Tak, daj mi určite vedieť aj ty Zuzi do komentára, či si už začala s metodou Gold List. Táto metóda, čo to znamená ten Gold List? Gold List znamená, že si jednoducho vypisujem slovíčka a teraz hneď poviem ako a ktoré. Musím si vypisovať slovíčka, ktoré ma bavia. To je ako vyslovene musím, aj keď nerada používam slovíčko musím. Jednoznačne si vypisujem slovíčka počas celého dňa, ktoré ma bavia. Pokiaľ ma tieto slovíčka nebavia, nebude si ich môj mozog, respektíve veľmi ťažko pamätať. To znamená, musí ma baviť a musí mať s nimi nejaký zážitok. Napríklad, dajme tomu, cesta do reštaurácie, cesta do obchodu, cesta a dajme tomu, keď mám s tým nejaký zážitok spojený, áno, alebo teda viem, že som išla do obchodu, nakúpila som toto, viem, že som bola pri pokladni, nakúpila som toto, viem, že som išla s kamarátkou napríklad na kávu a rozprávala som sa s ňou a kamarátka je napríklad ideálne Rakúšanka alebo Nemka, takže jednoducho mám tam už nejaký becúk, nejaký vzťah k tej konverzácii, to znamená, že si pamätám asi približne, o čom sme sa bavili. No, môže to byť vlastne situácia, ktorá mi nejako utkvela v pamäti, napríklad, dajme tomu, dostala som na diaľnici defekt, takže toto ma sa nebaví, ale dajme tomu, že som si to zapamätala takisto, že som mala nejakú autopane a tak ďalej, áno. Takže jednoducho, aby to bol nejaký zážitok a ideálne, aby nás to teda samozrejme bavilo. Takže počas dňa, ako funguje táto metóda?
Počas dňa, tú metódu vlastne vám poviem úplne teda komplexne. Tá metóda funguje tak, že počas dňa chodím v teréne a zapisujem si jednoducho do nečistostného slovníčka alebo akéhokoľvek zošita si zapisujem slovíčka z počas dňa, s ktorými som sa stretla. Mm-hmm. Môže to byť slovíčka z reštaurácie, z nákupov, mám tu poznámky zo zážitkov. Môže to byť samozrejme ideál alebo úplne super, ak ste začiatočník, ideálne slovíčka z knižiek, to znamená z knižiek gramatických, ku ktorým sa dostanem na budúcu časť viedenskej kávy. To znamená z gramatických knižiek. Samozrejme, že keď nečítam ešte knihy na úrovni C2, tak to ani jednoducho začiatočníkom neodporúčam, pretože je to frustrujúce. Možno to poznáte, že ja zo španielčiny to rozumiem. Každé 30. slovíčko som chcela povedať, takže jednoducho tá kniha ma baviť nebude, samozrejme, a ňou prásknem po štvrtej strane, aj skôr. Takže jednoznačne si, ak si začiatočník, alebo teda si kúpeš knihy prispôsobené na tvoju úroveň, to znamená, ak si A1, A2 alebo B1, tak si zájdeš napríklad v Rakúsku ideálne, keď si tak do Tálie, alebo si zájdeš v Nemecku napríklad do nejakého knihkupectva, alebo na Slovensku a zakúpiš si, cez internet si zakúpiš knihu, ktorá ťa baví, samozrejme tematicky. Napríklad mňa horory nebavia, takže by som si teda horor v španielčine asi neprečítala. A zakúpiš si knihu podľa svojej úrovne. Tieto úrovne existujú špeciálne knihy na učenie sa jazyka, to znamená, nie je klasická kniha, ale knihy pre študentov jazyka, ktoré sú prispôsobené na tvoju úroveň. Rada ťa vlastne, no to sa k tomu dostaneme, ale rada ťa vlastne počas 30-minútovej bezplatnej konzultácie vyskúšam. Takže na konci mám pripravené darčeky, ešte nebudem veľa o tom hovoriť teraz. OK, takže vlastne zakúpenie si nejaké knihy alebo gramatické knihy, z ktorej sa učíš a tam máš určite, v každej knihe je už úplne aj dokonca od lekcie A1, proste je prvá lekcia, je tam hociaký článok, či už to je dialog na Guten Tag, wie geht's dir, alebo je to dialog na úrovni B2 na tému proste, ja neviem, Umweltverschmutzung, hej, ako znečisťovanie životného prostredia, to úplne jedno. A ideálne, aby ten článok teda bavil. Hej. Napríklad mám študentky, ktoré proste nebaví politika, vrátane mňa, takže jednoducho tú lekciu prejdeme veľmi rýchlo, ideálne ho preskočíme. No, takže kniha, rozhovor napríklad na nejakú tému, takže počas celého toho dňa si v kontakte s jazykom. Dajme tomu, sa bavíš napríklad so svojim priateľom, máme to Zuzku napríklad, alebo bavíš sa jednoducho s niekým, kto je nemecký hovoriaci a zapisuješ si slovíčka do slovníčka na nečisto. Pokiaľ čítaš nejakú knihu, tak si zapisuješ jedno slovíčko až 5 slovíčok na stranu. Viacej nie, pretože tým by si strávil vlastne čítaním tej knihy celý život, pretože keby si zapísal vlastne úplne všetky slovíčka. Takže moja metóda je 1 až 5 slovíčok z jednej strany, ktoré si zapíšem, ktorým nerozumiem. Tak, OK? Takže vlastne to by bolo vlastne tak počas toho dňa. Tieto slovíčka, ešte stále nie sme pri Gold List Method, stále si ich teda zapamätávame počas dňa. Mojím cieľom v tejto metóde Gold List je zapamätávanie si slovíčok do dlhodobej pamäte. A prečo je táto metóda taká revolučná, už asi cítiš a chápeš, že je to jedna z mála metód, ktorá ti umožní zapamätávať si slovíčka do dlhodobej pamäte. A to nerobia napríklad ani proste flashcards, ani kartičky, to nerobia napríklad ani rôzne metódy ako typu obrázok a k tomu napríklad nejaké slovíčko, ako to poznáš v obrazových slovníkoch, áno. Takže toto nie sú metódy na dlhodobú pamäť. Táto metóda, my chceme, aby si si zapamätávala slovíčka do dlhodobej pamäte. Takže táto metóda je proste jednoducho revolučná, fantastická a tak. V čom je aj fantastická je to, že sa nemusíme tie slovíčka biflovať. To znamená, že ešte stále sme teda v tom teréne a teraz prichádzame, sme si už zozbierali z celého dňa slovíčka, či už sme si ich zapísali na nečisto, či sme si urobili fotky s iPhoneom, napríklad ako ja pre študentov robím nejaké fotky, keď niečo vidím, ja neviem, na letisku alebo v lekárni alebo kdekoľvek. Takže jednoducho máme zozbierané slovíčka a teraz prichádza večer a ja osobne odporúčam teda tú metódu. Poligloti ju robia aj počas dňa, ale ja napríklad osobne si ju robím večer. A vysvetlím, prečo večer. Pretože večer sa dostáva náš mozog do alfa roviny. To znamená, my potrebujeme mať úplne pokojný stav na to, aby sme boli pripravení si robiť cold list. Potrebujeme, absolútne zakázané je background music, teda hintergrund music, teda hudba, akokoľvek hudba je zakázaná v pozadí. Taktiež vlastne ľudia okolo proste eliminujú všetky zvuky. Dobre? A teraz, keď sa vlastne chystáš teda na tento cold list, tak čo musíš urobiť? Ideme si stanoviť vlastne najprv
počet minút, ktorým, teda v ten večer, kedy, ktoré máš pre seba. A to je vlastne samozrejme z coachingového hľadiska, nájsť si čas pre seba. Takže nájdeš si minimálne 2 minúty večer, a to je úplne ako úplný extrém, proste najmenej 2 minúty, až maximálne sa hovorí 20 minút. Pretože po 20 minútach som sa dočítala, že po 20 minútach tá dlhodobá pamäť už potom prestáva nejako si to tam uchoriť alebo pracovať. To znamená, všetci poligloti odporúčajú, alebo teda poligloti odporúčajú maximálne 20 minút denne sa venovať tomuto goal listu. Ale keď budeš konzekventný, konzekventná 20 minút denne, tak si vieš uvedomiť, koľko toho bude za rok a za dva. James A. Davis uvádza, že 10 000 slovíčok, ktoré budeš absolútne fantasticky ovládať, je už plynulý jazyk, plynulá nemčina. A to sa dá urobiť veľmi jednoducho. Áno, keď si to zrátaš, 10 slovíčok denne, krát dni a týždne, tak jednoducho sme pri nejakých 3650 slovíčok za rok. Avšak pozor, týchto 10 slovíčok je na začiatku. Takže moja metóda je, pretože James Davis odporúča 25 slovíčok denne. A ja napríklad neodporúčam, doslova do písmena neodporúčam, ako môžeš si ich zapísať aj 1500, ale jednoducho neodporúčam to, pretože ťa to prestane baviť, venovať, dajme tomu, nemčine 4 hodiny večer. Áno, to jednoducho, menej je viac niekedy. Takže ideálne investovať cca 15 až 20 minút a teraz ideme vlastne na počet slovíčok. Prvých 21 dní, kedy sa vytvára návyk, si, to je teraz metóda Lucia, pretože túto metódu som si vymyslela ja. To znamená, ja som typ, ktorý vlastne rád ako jednoducho to stúpa, alebo teraz zvyšuje počet slovíčok, takže začínam 10, James Davis odpočíta 25. Prvých 21 dní, kedy sa vytvára návyk, si zapíšeš 10 slovíčok. Po 21 dňoch ten počet stúpneš na 15 alebo rovno na 20. A ak ideš proste do toho, daj mi vedieť ako do komentára, koľko slovíčok zvládaš, alebo už si možno vyskúšal za deň, tak 25. Začneme teda s 10. Ak chceš ísť proste do toho jednoducho všetkým, tak 25. OK? Tak môžeme začať teda 10 slovíčkami, potom 15, potom 20 a potom 25 slovíčok. Vždy po 21 dňoch, pretože 21 dní si človek vytvára návyk, po 21 dňoch to príde už prirodzené, potom sa ten návyk upevňuje ďalších 21 dní a ďalších 21 dní, to znamená 3 mesiace na to, aby si si vlastne na túto metódu zvykol. Alebo začneš, ako som napríklad som Tibia, so španielčinou a jednoducho začínam s 25-kou. Okay? Tak, teraz čo ideme robiť? Je večer. A ideme si túto metódu pripraviť. Takže zoberieme si A4-kový zošit, ktorý vyzerá ako A4. Jednoznačne odporúčajú poligloti, a mňa to totálne irituje, neviem ako vás, dajte mi do komentára, či máte radi jednoducho štvorčekové zošity, ja ich neznášam osobne od malička, takže a tiež to odporúčujú nejaké poligloti, je to úplne intuitívne neodporúčanie riadkové zošity, dobre? Tak, budeme si robiť jednoducho alebo teda rozdelíme si zošit. Alebo typ ako ja, začneme s 5. Výborne, absolútne Vendelin, fantasticky. Začni aj s jedným, ale začni. To je myšlienka, čo? Začni aj keď s jedným, si dnes zapísal. Určite si zapíšeš nejaké slovíčko dnes, tak to slovíčko si môžeš zapísať napríklad hashtag. Už len ten hashtag, ktorý ti poviem na konci, aby si získal darček, už bude napríklad slovíčko, ktoré si môžeš zapísať. Vždy je lepšie jedno slovíčko ako nič. Takže tak. Dobre, a konzekventne jedno slovíčko, to máš vlastne, keď si to zrátame, tak za mesiac máš 30 slovíčok a potom za rok máš 365 slovíčok. Fantázia, takže už niečo budeš vedieť lepšie ako nič, nie? Predstav si, že vieš 365 slovíčok v čínštine. To je celkom fajn, nie? Tak, OK, kúpim si tento A4-kový zošit, takže vlastne začnem Ačkom. Dobre, takže toto bude vlastne A, takzvaný headlist, alebo vlastne môj zoznam slovíčok. Teraz som si samozrejme, že ako učiteľka nemčiny ešte zvládam, že der Hund je pes, ale toto je vlastne len ilustračný návod pre vás, prosím pekne. Takže, zapísujem si slovička takto od 1 a číslujem ich po 25 ideálne, áno? Alebo Ventolin si zapíše jedno slovičko, číslo 1, fajn. Dobre, takže Ačko, tuto je vlastne dátum, kedy som si začala robiť slovička. Prečo číslujem? Pretože vlastne my budeme tento zoznam robiť každý deň. To znamená, že síce mám teraz 25, ale na ďalšej strane, ktorú si urobím, už budem mať 26 a o rok tam budem mať 3650. Vieš, ako ti to bude motivovať? Úžasné, že? Takže čísluj si od 1 až po a stále 25 a ďalšia strana, 26, 27, 28 a tak ďalej a ďalšia strana. Takže čísluj si tie slovička, dobre? Na ďalšej strane, ahoj, ja zdravím ťa, vysvetlím Goldlist metódu zlatého zoznamu ešte raz.
Na pravú stranu si napíšeš, do pravej strany si napríklad diav je fantasticky po španielsky, možno už niektoré slovíčka napamäť, lebo je vlastne hovoriaca, slovensko-španielsky hovoriaca, takže úplne kľudne môžeš do jazyka, ktorý ti ide lepšie. To znamená, ak je to už španielčina alebo iný jazyk, jednoducho tvoj rodný jazyk, ktorým sa cítiš komfortne. Mne napríklad už tie slovíčka idú skôr do nemčiny, keď si ich prekladám zo španielčiny, ako do slovenčiny. Takže si zapisujem slovenčinu alebo nemčinu úplne v pohode. Zapíšeš si preklad. Tie slovíčka majú byť, teraz to je veľmi dôležité, majú byť s členom, s množným číslom. Ideálny slovník, ktorý odporúčam, je Lingea, ktorý je aj online, je bezplatný. Ja tieto online metódy milujem, takže Lingea, člen, množné číslo. Odporúča sa, niektorí lingvisti odporúčajú slovíčko aj vo fráze, takže úplne fantastický Lingea má dokonca aj vetičky, ktoré sú tam ako príkladové vety, respektíve ak máš napríklad nejaké nepravidelné sloveso, napríklad jemne nepravidelné, alebo nepravidelné, mám tu mögen, to je mať rád, takže si napíšem hneď tretiu osobu, alebo respektíve si vyčasujem ich mag, tu magst, es, jes, mag, áno, super, takže vlastne tretia osoba je mag, napíšem si nepravidelnosť tých slovies. OK, tak toto robím, prosím pekne, túto metódu si jednoducho zapisujem 14 dní minimálne. Prečo 14 dní? Pretože dlhodobá pamäť funguje tak, že potrebujem minimálne 14 dní na to, aby si to uložila pamäť do pamäte. Jednoducho ten mozog si ukladá do dlhodobej pamäte po 14 dňoch. Minimálne 14 dní zapisuješ takto každý deň tie slovíčka, dajme tomu už 25, budem hovoriť v našom sne, že na našom cieli, takže náš cieľ je nie jedno, ale 25 slovíčok. Dobre, každý deň 25 slovíčok. Okay? A po dobu 14 dní. Ako si ich zapisuješ, ako som spomínala, v tichu a zapisuješ si ich teda v pokoji večer, ale zapisuješ si ich tak, aby si ich, to je akože mega dôležité, pretože si ich zapisuješ do podvedomia, teda unconscious mind. Do podvedomia. Čo to znamená? Do podvedomia, teda ty sa ich aktívne neučíš. Toto vlastne je aj vec, ktorú som chcela ešte vysvetliť, pretože študentka sa ich už začala učiť. Ty sa ich neučíš, tieto slovíčka. Ty si ich len zapisuješ, zapíšeš si ich, prečítaš si ich. Teda ja ti poviem moju metódu, ja som sa dočítala, že len raz nahlas. Mne napríklad nahlas čítanie až tak nefunguje. Takže mne funguje čítanie potichu, takže ja si ich, priznám sa, mala by som to učiť, že aj nahlas, aj potichu, takže prečte si ich raz nahlas, raz potichu, ja si ich osobne čítam dvakrát potichu. Len si ich prečítam, zavrem a idem si robiť úplne iné aktivity. Už na to nemyslím, proste odhaknuté, mám hotovo, áno? Takže prečítam si ich, neučím sa ich aktívne, fajn. Príde, takže 14 dní, túto druhú stranu si vynechávam a napíšem si tu len B, pretože po 14 dňoch sa vrátim vlastne k druhej strane. To znamená, že stále začínam na tejto strane, táto strana bude vynechaná. Po 14 dňoch sa idem testovať. Čo to znamená? Idem si robiť first distillation alebo prvý výcuc. Ja som si to proste takto ľudovo nazvala prvý výcuc. Takže označím si to ako B a idem sa skúšať. Ako sa idem skúšať? Skúšať sa idem tak, že si ideálne zakriem či už rukou, alebo si zakriem napríklad papierikom. Vlastne jednoducho sa skúšam obidve strany. Zakriem si, neviem ako je, ok, pes, viem ako je pes, aha, ok. Alebo zakriem si psa, áno? Takže zakriem si jeden alebo druhý jazyk, ideálne obidva a vyskúšam sa. V prípade, že som si to slovíčko zapamätala, už si ho do Bčka, teda do prvého výcucu, neprepisujem. V prípade, že som si ho nezapamätala, tak si ho prepíšem, áno? Dajme tomu, že som si z tohto zoznamu nezapamätala tieto, takže tie, ktoré som si nezapamätala, zapíšem. Okay? Dôležité je vlastne, aj keď si nezapamätáš člen, prepisuješ. Takže jedine, pokiaľ si to slovíčko úplne zapamätala, tak si to prepíšeš. Ideálne by to bolo slovíčko, z ktoré si pamätáš z nejakého príbehu cestení, ktorý sa stal, alebo jednoducho z nejakého kontextu. Aby to nebolo vytrhnuté slovíčko. Proste teraz, napríklad, dobre, keď idem vo výťahu, tak tam mám ovcu, že je výťah, tak to by som si ešte zapamätala, ale napríklad nejaké slovíčko v slovníku. Niektorí poligloti tak robia, absolútne neodporúčam. Ako vytrhnuté slovíčko z kontextu, mňa osobne to blokovalo, nebavilo ma to a praštila som tým. Takže musíte to baviť, dobre? Alebo napríklad počas rozhovoru s nejakým kamarátom a už ho spovedáš. Čo si povedal a už si zapisuješ to slovíčko, čo povedal a už to máš vlastne takto, áno? Takže večer si zapisuješ ešte raz 14 dní, potom sa vyskúšaš tento test alebo skúšanie sa a tie slovíčka, ktoré si si nespomenul, si zapíšeš do Bčka. A hovorí sa, alebo teda respektíve poligloti zistili, že je to cca 30%, ktoré by si si mal zapamätať.
Ja napríklad osobne, aj ako tlmočnička si niekedy zapamätám úplne kľudne menej, niekedy si zapamätám proste, teda niekedy si zapamätám 10%, niekedy 40%, záleží vlastne podľa toho, aké slovíčko, aký kontext. Dobre, takže od 10 do 50% je úplne v pohode, teda spriemerujme to na 30%, by si si mal zapamätať, keď to bude 20%, je to OK, keď to bude 50%, je to fantastické, je to geniálne, fenomenálne, je to možné, takže vôbec si nerob hlavu z toho, alebo netrestaj sa tým, že bože, ja som taký debil, no poznáme to, hej, ako od niektorých študentov som hlupý, bože, si to neviem zapamätať, tieto akože veci, toto vôbec ostrám, proste to len pozoruj, to koľko si zapamätal, zapamätáš si, OK? Takže toto je Bčko, prvý výcus, zase 14 dní. A prejde, to znamená už potom, čo si to zapísal, prečítal nahlas, prečítal potichu, sa k tomu nevracia 14 dní. A zase ideš do druhého výcucu. To bude výcuc, ktorý si napíše, dajme tomu tuto, preto veľký zošit potrebuje veľa priestoru. A zase si do Cčka po tých 14 dňoch napíšeš veci, ktoré si zase sa otestuješ z Bčka a zapíšeš si slovička, ktoré si nezapamätal. Malo by ich byť menej. Tak, áno. Zase 14 dní prejde, nerobíš s tými slovíčkami nič, neučíš sa ich a zapíšeš si Dčko. Dčko ja tu mám dole. OK? Tak, takže takto by malo byť to vlastne. Mal by ten zošit teda byť rozdelený na 4 časti, na Ačko, Bčko, Cčko a Dčko. OK? Toto je vlastne ten náš zlatý zoznam a ja ešte ti doplním, ale kým proste tento zoznam spravíš, tak a kým zaplníš celý zošit, tak bude viedenská káva číslo neviem koľko. Takže ale do budúca ti môžem povedať, že sa robí potom ešte tzv. Silver list a tzv. Bronze list, to znamená druhý a tretí zošit. OK, daj mi vedieť, či do komentára, či si už začal s touto metodou. Veľmi dôležité, aby si teda tieto slovíčka prečítal mindful, to znamená vedome, ticho, potichu, aby si bol v tichosti a vlastne magic, alebo magia je v tom, že minimálne 2 týždne necháš tie slovíčka ležať, minimálne 2 týždne, ale maximálne 8 týždňov ich nechávaš ležať. Tie slovíčka sa zapamätajú do dlhodobej pamäte ako jedna z mála metód naučenia sa jazyka. Prečo je to dôležité? Pretože gramatika bez slovíčok nefunguje. Na tom sa zhodneme, nechceme byť Tarzanmi, to znamená, nechceme sa opisovať, čo je to šálka, ale chceme sa naučiť, ako je, sa povie šálka, že je to dítase. Chceme porozumieť jazyku a chceme byť disciplinovaní, to znamená pravidelnosť. Výhovorky typu nemám peniaze, nemám čas, tým si to len privolávaš. To znamená, keď hovoríš so sebou, že nemám na to peniaze, nemám na to čas, nemám na to neviem čo nervy, tak jednoducho ešte viac nebudeš mať času. Dobre, takže to si neopakuj, ale začni konsekventne. Ktoré metódy nefungujú na učenie sa slovíčok? Mne osobne jednoznačne biflovanie slovíčok mi nefunguje. Takisto výcuc, ako som spomínala, z knižiek mi nefunguje. Výcuc z knižiek, myslím teraz, viac ako 5 slovíčok na stranu mi nefunguje. Takže maximálne 5 slovíčok na stranu si vypíšem neznámych slovíčok a čítam knihy, ktoré ma bavia. Okay? Takže ak by mi mal niekto dávať španielčine, hororovú historku alebo nejaké kriminálky, tak proste ako ďakujem pekne a pôjdem radšej. Keď sa teraz učím španielčinu, tak radšej si dám hodinu s lektorkou Mario, ktorá je zábavná a fajn. Okay? Takisto vlastne mne osobne fungujú flashcards. Prečo? Pretože nemám v tom systém a teda kartičky. Jednoducho áno, fungujú, ale mne jednoducho nemám v tom systém, strácajú sa mi tie kartičky a takisto vlastne nemám tam to dlhodobé zapamätávanie sa. Ale to som ja. Nikomu, každý si nájde tú metódu, ktorá je vyhovujúca jemu. Slovíčka by mali byť teda v kontexte, ako som spomínala, a dôležitá teda je, že to sa to ukladá do long-term memory alebo do Langzeitgedächtnis, dlhodobej pamäte. Do budúcna budeme určite teda potom robiť aj silver zoznam a bronze zoznam, ale dôležité, aby si už začal aspoň s tým goldom, takže klasický zošit, takto som si ho zakúpila A4-kový, úplne klasický zošit. No, a pokiaľ vlastne máš rád nejaké asi... My niektoré ženy máme rade zlaté, strieborné zošity, úplne fantastické. Ak máš k tomu ešte nejaký vzťah, tak to je fantázia. Dobre? Čo nerobíme pri tejto metóde? Pri tejto metóde táto metóda nefunguje s mobilom ani s tabletom. To znamená, že áno, hľadaš si slovička na mobile, ale zapisuješ si rukou. Musíš si zapisovať rukou, inak vlastne ten mozog tam nemá to prepojenie, zapamätávania si. A nefunguje to tak, ako nefunguje tá metóda. To doslova James Davis teda zdôrazňuje. Nesmie to byť písané na tablete ani mobile. Ak tu máme mladšiu generáciu, tak moji mladší študenti to už vlastne píšu na počítači, čo je strašná škoda, pretože vidím, že stagnujú.
Je to niečo ako ten večer si vlastne v takom meditatívnom stave, si v NLP, teda si v hladine alfa. To znamená, že sa predpokladá, že si zapamätáš tedy najviac. Dobre, takže to by bola metóda Goldlist, ku ktorej som sa musela vrátiť, keďže chceli sme ísť vlastne na novú tému, ale toto je taká hlavná vec minula, keďže sa dve študentky neveľmi pochopili tú metódu a začali sa učiť slovíčka, čo samozrejme bolo, takže hneď som to kontraproduktívne, takže som to musela zastaviť. To znamená, slovíčka si len píšeš, prechádzaš dvakrát a ďalší deň ideš zase na ďalší zoznam. To je veľmi dôležité, inak by ten gold list nebol efektívny. Ak máte nejaké otázky ku gold listu, tak sem s nimi. Ak nie, tak by som teda rada prešla k ďalšej téme a to je moja raná rutina. Ako sa cítite, dajte mi vedieť, či to bolo užitočné pre vás. Takže idem si prečítať komentáre. Takže Vendelin, určite si dopozeraj. Ahoj Kati, ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Ak nie, tak pôjdem ďalej. Tak. Predpokladám, že otázky nie sú, takže dúfam. Super, teším sa. Vendelin, to len začiatok, pretože teraz ide moja raná rutina. Ak chceš vedieť, čo robím ráno, tak počúvaj. No, nazvala by som to. Dôležité je, či mám motiváciu sa učiť jazyk. Ja mám momentálne motiváciu sa učiť španielčinu, pretože milom cestovanie do španielských hovoriacich krajín, takže motiváciu mám. Pokiaľ nemáš motiváciu, tak ti táto ranná rutina fungovať zrejme nebude, pretože ju nedodržíš. Takže motivácia je dôležité, aby si sa chcel naučiť jazyk. Ja som osobne zástancom toho, že menej niekedy viac. To znamená, že ja sa učím jazyk, pokiaľ sa ho učím teraz ako napríklad španielčinu, tak sa ho učím ráno. Ideálne sa učím ráno veci a učím sa, teda píšem si gold list zoznam večer. Takže keď si to zrátame na hodiny denne, tak sa venujem jazyku cca hodinu denne. V prípade, že mám busy obdobie, ktoré mám častejšie, veľmi super, Veronika, sa teším. Asi som najaktívnejší študent dnes, hej, ostatní spialo si robia kávu, to je fantastické, Vendelin, to je výborné. Keď to ale Veronika je aktívna, vy si videla, ako Veronika šlape na hodinách, takže určite nejako super. V každom prípade môžeme súťažiť, to kto bude najaktívnejší, to je perfektná súťaž. Takéto súťaž mám rada. Dobre, takže vlastne ja osobne odporúčam sa učiť jazyk hodinu denne, aby vám to vydržalo každý deň. Presne ako s inými vecami, ktoré sa učíme. Vždy je to lepšie sa naučiť teda pravidelne a nie proste narazovo. Predstavme si, že si umiem zuby, teda z 3 hodiny si ich budem umývať raz za týždeň, hej? Alebo si ich umiem teda ráno, večer, čo bude lepšie. Tak, odpoveď je, myslím, jasná. OK, takže večer mi trvá môj gold list zoznam a podľa toho, koľko chcem ten zoznam, podľa toho, ako tie slovíčka, tú tematiku ovládam, od 5 do 20 minút. Reálne od 10 do 20 minút. Ja si to tak úplne užívam, proste mám vtedy taký ten mini meditatívny stav vtedy a tak. Ráno ale som aktívna, som nabudená energiou a ráno sa najlepšie učí, preto vlastne odporúčam študentom ranné hodiny nemčiny, pretože ráno sme najviac fit, sme oddychnutí, mozog je odpočinutý a učí sa oveľa lepšie ako neskoro večer. Ale vlastne v podstate, ak nie je možnosť, pretože napríklad pracujem, tak aj po obede to v poriadku, okolo 4, pretože tam je ďalší ten pík pozornosti, okolo 4, 5 a potom to vlastne už myslím, že po nejakej 7 hodine teda klesa. No, takže ideálne, ale tu mám aj večerné kurzy a idú, ja zase na druhej strane, tie kurzy sú s doživotným prístupom, takže študentky si to pozerajú aj ráno, fajn. Takže večer cca 20 minút, keď si to rozhrátame na čas a ráno odporúčam. Odporúčanie moje, áno, záleží samozrejme na ako úplne minimálne 20 minút, to je, nie 30, proste 30 minút úplne minimálne ráno. No a maximálne odporúčam teda tú hodinku ráno. V čom vlastne spočíva moja ranná rutina? Vstanem a teraz vlastne ešte sa idem pripraviť na to, aby som vlastne bola vo forme učenia sa jazyka. To znamená, že vám teraz poviem úplne koučovacú techniku, teda meditujem ráno a ráno sa vlastne pripravujem mentálne na deň, aby som bola úspešná a koncentrovaná, takže vlastne meditujem. Taktiež využívam pozitívne afirmácie, ktoré možno dostanete, ak dopozeráte video do konca. Takže pozitívne afirmácie si dávam. Čo sú afirmácie? Napríklad Indovia tomu hovoria mantry. Jednoducho sú to vety, ktoré si opakujem na to, aby som mala sebavedomie, aby som mala aj jazykové sebavedomie.
Tak, vytvorila som si aj určité afirmácie na jazykové sebavedomie, ale na sebavedomie celkové. Prečo je to dôležité? Pretože jazykové sebavedomie nám v podstate určuje podvedome, čím uspieme alebo neuspieme. Ja nie som toho názoru, že to je ako jasné, stratégie, určite áno, gramatika, určite áno, slovíčka, určite áno, komunikácia s lektorom maximálne dôležitá, mega, mega dôležitá proste, ale to sebavedomie je proste ten dôvod väčšinou, prečo ten človek to ukončí, pretože vlastne má bloky. Takže afirmácie na sebavedomie a na jazykové sebavedomie, aby sme už, ako som hovorila na minulého dne, aby sme sa stávali tým už, kým my chcem byť, ako keby to už bolo, že hovorím po nemecky. Ja už sa cítim tak, ako keby som hovorila po španielsky, hovorím, ako keby som hovorila po španielsky, keď chýbam, ale hovorím a proste konám, ako keby to už bolo. To je vlastne takzvaná manifestácia, to znamená, zmotňujem si do reality moju energetickú pripravenosť, ak ma rozumieš teraz. Vlastne jednoducho je to, ak ste videli tajomstvo, tak je to zákon príťažlivosti takzvaný. Okay? Takže tieto afirmácie sú to jednoduché vetičky, ktoré možno dostanete na konci tohto programu, keď dopozeráte, budete vidieť hashtag. Ja milujem tieto hry s hashtagmi, tak to pozerajte do konca a dostanete tento mini darček. Ale veľmi hodnotný. Takže tá prvá hodina je veľmi dôležitá. Snažím sa nestávať s mobilom, ale snažím sa stávať s meditáciou a jednoducho s napojením sa na seba. A predtým, než sa začnem učiť, tak odporúčam samozrejme fyzickú aktivitu, či už u mňa je to napríklad prechádzka, milom prechádzky, teda prekrvanie mozgu, alebo kľudne môže nejaký workout, alebo proste niečo, aby si rozpumpoval potom teda to prekrvanie mozgu, pretože vtedy sa nám ako jednoznačne lepšie sústredí. To znamená, že keď si nejako zaspatý, alebo kľudne si daj kávičku, pokiaľ si nejaký zaspatý, ako veľa vody asi nenamútime. Tak, fyzická aktivita. A teraz ideme na samotnú ranú rutinu v rámci jazyka, prečo ste tu. OK, takže moje materiály sú vždy diverzné, proste rôzne, unterschiedliche materiály, rôzne materiály. To znamená, čítanie článkov v novinách, pokiaľ si začiatočník, tak čítanie článkov, ako som hovorila, v učebniciach, ktoré ti veľmi rada doporučím na budúcej vedenskej káve, o ktorých budem hovoriť o materiáloch. Takže knihy pre začiatočníkov, gramatické cvičenia, ako jednoducho je na gramatiku, nedám dopustiť, ako proste gramatické cvičenia, stará dobrá gramatika, písanie, napríklad písanie kamarátom, písanie správ, písanie WhatsApp, cez WhatsApp s ľuďmi, jednoducho som v skupinách, kde sme vlastne rovnako naladení ľudia a píšeme si správy, samozrejme po nemecky. Taktiež telefonát, ideálne ak máš niekoho, vlastne s kým si môžeš zavolať po nemecky, a tak je to skvelé, využívaš každú možnosť z kontaktu s jazykom. Mám študentky, ktoré majú nemecky hovoriacich partnerov, viacere, a hovoria s nimi po anglicky. Tak, chvíľka ticha pre tieto študentky, pretože toto je, neviem, bez komentára. Proste jednoznačne, pokiaľ máš rakúsky alebo nemecky hovoriaceho partnera, švajčiarsky hovoriaceho partnera, tak jednoducho, prečo s ním hovoríš po anglicky? Áno, to je taká akože otázka dňa, ale nebudem sa rozčulovať. Takže proste toto jednoznačne, prosím, snažte sa s tým partnerom aspoň pol hodinku denne, tú ráno, si dajte nejakú rannú rutinu krásnu, že si dajte teda komunikáciu v jeho jazyku, nemeckom, alebo akom sa učí on. Teda ako sa učite ty, vy, alebo aj on. Môžete s ním dať po slovensky komunikáciu, no? Keď ho chcete naučiť po slovensky. Takže písanie, počúvanie, to znamená rádio, Utraj, alebo hociaké iné rádio, proste nemecké, prečítanie si novín, posluch, to znamená YouTube, Netflix, akýkoľvek článok, čo viem, môže to byť aj dokonca Instagram, áno, to znamená podcasty, všetky vlastne posluchové aktivity, všetko, kde sa ráno môžeš sústrediť, to znamená večer robíme len slovíčka, úplne večer a počas dňa sa venujeme aktívnemu jazyku, ideálne ráno gramatika, pretože tá gramatika nie je vždy, nazvime to, teda tá najobľúbenejšia činnosť, ktorú chceme robiť večer. Takže jednoducho ráno, kedy sa vieme najviac sústrediť, sa venujeme týmto veciam. Telefonát s kamarátom, s kamarátkou a samozrejme lektor. Ako si vybrať správneho lektora, o tom už som hovorila, ale vlastne veľmi dôležité je, aby vás tento lektor opravoval. Absolútne minimum, mám žiačku, ktorá proste máš lektora, teda mňa, lektorku raz za týždeň,
pretože sa odsťahovala do Ameriky a jednoducho vidím na nej, že proste áno, udržiava si, to je to super, ale raz do týždňa je lektor veľmi málo, hodina s lektorom veľmi málo. Ja osobne teraz mám proste veľmi busy schedule, som veľmi zaneprázdnená, takže mám španielčinu, teraz som si zakúpila s Máriou a dvakrát do týždňa a ja napríklad takisto ako aj Mária máme vlastne veľké pakety. Prečo vlastne mám dlhšie spolupráce? Pretože ten študent to myslí potom vážne. To znamená nejaké ako také kvázi, ešte milujem, keď po niekto skúšam sa ísť s lektorom učiť po nemecky, no tak skúšať to vôbec to zabal. Proste ušetri si čas a chod dole sa si zabehať. To je efektívnejšie. Neskúšame, my sa učíme. Takže ideálne si zakúpiť vlastne nejakú spoluprácu s lektorom, napríklad so mnou alebo s iným lektorom. A hovorím, minimálne dvakrát do týždňa, ja osobne to tak mám, ale teraz som fakt busy. To znamená, že keď mám čas sa učiť ten jazyk, tak ideálne 3 až 4 krát do týždňa komunikácie, kedy vlastne ten lektor ťa opravuje tvoje chyby. Ideálne lektor hovorí 20%, ty hovoríš 80% a opravuje tvoje chyby. Pretože zase mám žiačky, ktoré sa skúšajú sami učiť, to mám to milom, to skúšam sa sama učiť a učia sa 10 rokov. A ten lektor ich proste im skráti čas zase na akože 10, teda o 90, o 80%. Takže ja jednoznačne som ako fanúšikom kombinácie ty a lektor. To znamená, áno, učiteľ je ten tvoj pomocník, ale ty sa učíš jazyk sám. To znamená, prevezmi zodpovednosť za svoj život a za učenie sa jazyka a lektor ťa má v tom krásne viesť. No rovnako ako napríklad mňa vedie napríklad moja mentorka a v rámci vlastne podnikania tak jednoducho potrebujem mať skúseného človeka, ktorý si tou cestou prešiel. Alebo budeš tvrdohlava učiť sa sama. Tak. Takže to by bolo vlastne k tej ranej rutine, ale vlastne toho lektora si môže dať na pobede, tamto ako nie je ranná rutina, jednoducho je dôležité, aby si kombinoval aspekty jazyka, to znamená písanie, čítanie, počúvanie, hovorenie a gramatika, samozrejme, to ako to už ani nejako nezdôrazňujem. Čo sa týka členov v nemčine, k tomu sa dostaneme teraz. Takže členy v nemčine. Ak máte nejaké otázky, tak sa k týmto dvom. Ahoj, Zuzi, krásne ťa zdravím. A ďalšia mentorka. Takže máme tu úžasné zastúpenie dnes skvelých ľudí. A takže sme hovorili teda o mojej rannej rutine a naučenie sa jazyka. A taktiež sme hovorili o metóde Gold List na zapamätávanie si slovíček. Zuzi, ja teraz neviem, pozeráš nás, aký jazyk sa vlastne učíš teraz ty, lebo žiješ na Islande, to by bolo tiež zaujímavé, či sa učíš aj už islandsky, kľudne nám napíš do komentára, lebo je to mentorka vynikajúca, podotýkam, pre ženy, ktorá terapeutka, ktorá vlastne žije na Islande, hej, takže to by bolo tiež zaujímavé sa Zuzky spýtať, že ako to má s islandčinou. No je vlastne škandinávsky jazyk, hej? Takže daj nám kľudne dobiť do komentára, Zuzi, aké metódy ti fungujú. Dobre, takže to by bolo vlastne tieto dve aspekty. A teraz by som sa rada venovala členov v nemčine. Takže mi dajte vedieť, ako to máte vy z Deadidas a ideme teda už teraz na gramatiku. Takže kto sa chce učiť po nemecky a kto chce darček, tak nech ostane. A koho vlastne všeobecné metódy učenia sa jazyka už si aj sa ich dopočul, tak kľudne sa môžeme rozlúčiť. Ale idem teraz na konkrétne sa prihovárať mojim študentom, alebo teda študentom nemčiny, kto sa chce učiť po nemecky. Teda nie iný jazyk, pretože sa ideme baviť o členoch. A na konci bude darček v podobe afirmácií, ktoré ešte neprezradím, aké budú. Jednoducho neprezradím ten darček na konci, ale ideme teraz na členy. Takže ak máte otázky, tak teraz sa pýtajte, pretože idem na tretiu tému a to sú členy. Otázky predpokladám, že žiadne nie sú, pretože ako hovorí Wendelin dnes, teda študenti sú tak pasívnejšie, ale pozerajú. Takže, ok, otázky nie sú, všetko je jasné. A môžete mi napísať do komentára, všetko je jasné. Počúvame, nespíme. Ich schlafe nicht. Kľudne mi dajte vedieť do komentára, odkiaľ pozeráte. A z akého, nielen z akého kúta sveta pozeráte. Ale dajte mi kľudne vedieť, či ma pozeráte z obývačky, či ste von. My vo Viedni máme teraz krásne slnečné počasie. Sa vyčasuje. Takže dajte mi kľudne vedieť, či ste von, či ma pozeráte, odkiaľ ma pozeráte. Všetko jasné. A odkiaľ pozeráš Wendelin? Úplne kľudne. A môžete napísať, odkiaľ pozeráte. Bratislava. Super, super. Zdravíme do Bratislavy. Zdravíme
ich schlafenicht. Gabi, to je úplne super. Takže my máme tú študentku, ktorá nespí, to je úžasné. Sehr gut, Gabi, ich freue mich. Teším sa. Fajn. Tak, kľudne mi napíšte dovedieť aj odkiaľ pozeráte, či ste v obývačke, či ste v kuchyni, kde ste. Občas možno nejakú kratšiu vetu celú po nemecky by bolo fajn. Aha, teraz som to povedala ich schlafenicht. Aha, jasné. Teraz ideme na členy. Ich kann sehr gerne auch nur Deutsch sprechen, ja, also, aber diese Aufnahme dient dafür, dass wir auch mit Anfängern sprechen. Ja, takže chcem rozprávať s úplnými začiatočníkmi, ktorí budú potom stratení. A vety po nemecky potom na mojom kurze. A konkrétne z Viedne. Super, Ivi. Takže, teraz ideme vlastne, takže teraz sme sa vedomali metodám. Tento seriál je určený pre úplne všetky jazykové úrovne, preto je po slovensky. Ale členy, budeš počuť o chvíľučku slovička v nemčine. Tak, nominatív. Nominatív. Poďme na členy. V nominatíve, na nominatíve sa pýtame teda otázkou kto čo. Je to vlastne podmet vo vete. Napríklad, Wendelin schläft nicht. Áno, Wendelin nespí. Kto nespí, čo nespí, Wendelin. Wendelin je nominatív. Áno. Der Mann schläft nicht. Tento muž, Wendelin, nespí. Der Mann je teda Wendelin. A der Mann, teda ten muž, nespí. Kto nespí, čo nespí, Wendelin alebo der Mann. Takže, slovička Derrida sú v nominatíve. A teraz mi dajte do komentára, v akom člene, a ideme teraz na gramatiku. Zostulan, som u rodičov na návšteve, plný dom ľudí a Lucia ide live. Ježiš, pozdravujeme rodičia. Zdravím. Haló, haló. Takže, fajn. Množné číslo. Aké máme, prosím, teraz ideme vyslovene na jazykovú tému. Aký člen má množné číslo? Aký člen má množné číslo? Takže my máme v nemčine členy v nominatíve. Mužský, stredný a ženský. Ten, táto. Der, mužský rod. Die, ženský rod. A das, stredný rod. Áno, to je vlastne v jednotnom čísle. Pozor. Teraz úplne prekvapivá informácia. Slovenčina nie je nemčina. Maximálne teda veta dňa, a to je tak dosť dôležité pri týchto členoch si zapamätať, pretože veľká väčšina študentov na začiatku si odvodzuje nemecké členy od slovenských. To znamená, že tá kniha a oni povedia die Buch, alebo dokonca mám študenta C1-kára, ktorý si občas povedia, ale to je vlastne to robí takto mozog, áno? Čo vlastne nepovie, dajme tomu das Wasser, ale die Wasser, aj voda. I keď vlastne majú v nemčine to voda. No? To znamená, členy v nemčine sú vlastne podľa úplne iných princípov ako členy slovenské. Takže toto tak si myslím, že je veľmi dôležité si uvedomiť. Takže členy v nemčine úplne iné ako v slovenčine. Takže zatiaľ tu nikto neuhádol, aký člen má množné číslo. Skúsme ešte porozmýšľať. Takže mužský rod je der, maskulín, ženský rod je die a stredný rod je das. V jednotnom čísle, teda singula. Aký člen majú všetky podstatné mená v množnom čísle? Množné číslo die. Moja študentka Ivetka za okolností a po A1-ke vynikajúco všetky teda podstatné mená majú člen die v množnom čísle. OK, to znamená muži, die mena, ženy, die frauen. A deti, die Kinder. Vždy, die. Výborné, Gabika, super. Perfektné. Tak, aby ťa Wendelin tie dámy neprekvapili, aké sú aktívne. Super. Takže, máme tu teda členy. V množnom čísle to vždy člen die. A tento der, die, das, ako hovoríte po anglicky, je adekvátny v angličtine z the. Veľmi často to pomôže študentom, ktorí vedia fantasticky po anglicky, Slováci a Česi, a učia sa nemčinu ako druhý jazyk. Teda stále používame der, die, das, tedy, keď používame angličtine the. Teda konkrétne ako ten, táto. Ano? Uvediem príklad. Das ist eine Tasse. Die Tasse ist wunderschön. Je to, myslím, že krásna šálka, milujem ju. Meine Lieblingstasse ist meine... Das ist meine Lieblingstasse. Je to moja obľúbená šálka. Wendelin je šťastný. Bist du glücklich? Si šťastný, že hovorím po nemecky, takže super. Ich bin sehr glücklich. Und du? Tak, toto je die Tasse, ok? Takže das ist eine Tasse, je to šálka. Die Tasse ist wunderschön, ok? Je krásna, ale druhýkrát som ju spomenula, už som spomenula teda die Tasse. Ak hovoríme vo všeobecnosti o šálke, je to šálka, das ist eine Tasse. Takže my máme členy určité a neurčité. Určitý ten, táto, der, die, das, v množnom čísle die. No a ideme na členy neurčité. Teraz veľmi vo všeobecnosti. Členy neurčité používame vtedy, keď hovoríme o podstatných menách, ktoré spomíname väčšinou
vtedy, keď spomínam ich prvýkrát. To znamená, das ist eine Tasse. No ja som tú šálku ešte predtým nespomenula, takže das ist eine Tasse. Je to šálka. Ja? Das ist ein Buch. Je to kniha. Das ist ein Buch. Prvýkrát som to o tejto knihe hovorila, takže je to ein Buch. Nie das ist das Buch. Je to tá kniha. Nie, je to kniha. Das ist ein Buch. Nejaká teda kniha. Okay? Das ist eine Sonnenbrille. Som vám ukážem všetko, čo mám na stole. Das ist eine Sonnenbrille. Sú to slnečné okuliare. Die Sonnenbrille ist cool. Die Sonnenbrille ist cool. Tieto slnečné okuliare sú coolové. Pozor, slnečné okuliare, die Sonnenbrille je okuliara v nemecky. To znamená, že len singulár ist, že? Všimneme si, die Brille ist. Nie sind, pozor. OK. Es freut mich, ja mich auch. Das freut mich, hej? Das freut mich. Das freut mich. Nie, es freut mich. Das freut mich. Vendelina opravujem v komentároch pre tých, ktorí pozerajú z YouTube alebo zo záznamu. OK? Takže dnes všeobecní členy. Máme teda členy neurčité. Das ist eine Brille. Das ist eine Sonnenbrille. Eine, pretože o nej hovorím, o okulieroch hovorím prvýkrát. V nemčine singulár. Das ist ein Buch, je to kniha. To znamená, pre ženský rod máme člen eine, neurčitý člen. Pre mužský rod, pre der, máme neurčitý člen ein a pre stredný rod máme neurčitý člen ein. To znamená, je to muž. Vendeli, dnes budem dávať teba za príklad, si tu myslím jediný pán, takže das ist ein Mann, je to muž. Der Mann ist lustig, tento muž je veselý. Gabika, ideme si dať teba za príklad, das ist eine Dame. To je dáma alebo žena. Das ist eine Frau. Uh-huh. Die Frau heißt Gabriela. Die Frau heißt Gabriela. Táto žena sa volá Gabika. To znamená, už druhýkrát som ju spomenula, tak už som prehodila z eine na die. No, z neurčitého členu eine na die. Takže ešte raz, neurčitý člen pre ženský rod eine, pre stredný rod ein a pre mužský rod ein. OK. Tú gramatiku budem dávať vždy na konci a potom príde darček vlastne, aby sa mohli odpájať ľudia, ktorí nechcú darčeky. Tiež ako povedať vesmíru, teda, že nechcem, to tiež energetický pozor na to. A takisto ľudia, ktorí sa nechcú učiť po nemecky, ale sa chcú len učiť jazykové metódy, jazykový coaching, OK? OK, takisto teraz mám pre vás chyták, ďalší. Fangfrage, die Fangfrage je chyták. Fangfrage, áno. Mám pre vás chyták a teraz sa opýtam. A aký člen má, aký máme neurčitý člen pre množné číslo? Takzvaný unbestimmter Artikel, teda pre ženský rod máme eine, pre mužský rod ein a pre stredný ein. Aký člen, napíšte mi do komentára, máme pre množné číslo, keď o tom podstatnom mene hovorím prvýkrát, keď chcem povedať neurčitý člen. Je to ein, je to eine, je to nič. Ako poviem napríklad, mám topánky, mám deti. Tak ich warte auf die Antworten. Čakám na odpovede. Čakám na odpovede. Veronika, množné číslo nemá člen. Fantastické. Presne tak. To znamená, absolútne, ako som správne povedala, teda pre der je ein, pre die je ein, to som už hovorila, pre das je ein a pre množné číslo jednoducho máme die, alebo nemá člen. To znamená, keď prvýkrát hovorím o topánkach, to sú topánky, das sind Schuhe. No tak, nie sú to ponožky, sú to topánky. Napríklad, alebo teda, mám topánky. Ich habe Schuhe. Áno? Tieto topánky sú, a už poviem aj slovenčne tieto, že? Tieto topánky sú nové. Die Schuhe sind neu. Die Schuhe sind neu. OK? To teraz vedím ako brainstorming, ako nemám to napísané. Takže ako viete, idem na živo. Dobre? Žiaden. Presne tak. Vendelin, pre áno, die je člen ešte raz určitý, to znamená tieto pánky, ale keď ich prvýkrát spomínaš tieto pánky, tak nedávaš člen žiaden. To znamená, pre jednotné číslo máš členy neurčité ein alebo eine, ale pre množné číslo máš neurčitý člen žiaden. Fangfrage, presne tak, ty Fangfrage, chyták. Takže dúfam, že ste porozumeli, že teda množné číslo nemá neurčitý člen žiaden. Teda on ho má, ale je to zamlčaný, teda ho nehovoríme. To znamená, máš deti, hast du Kinder? Hast du Kinder? Ich habe keine Kinder. Oder ich habe Kinder. Ich habe zwei Kinder. Okay? Tie deti sú zlaté. Die Kinder sind süß. Alebo tie deti sú už veľké. Die Kinder sind schon groß. Okay? Super.
Uh-huh. Ďalšia vec na členoch je zaujímavá tá, že keď chcem povedať nejaké keď používam podstatné mená, ktoré sú vo všeobecnom význame a sú abstraktné, napríklad voda, peniaze, čas, trpezlivosť alebo emócie, napríklad mám strach, mám hlad, to nie je emócie, ale proste všeobecné niečo abstraktné, tak vtedy člen nepoužívam žiaden. Uvediem príklady. Chceš vodu? Willst du Wasser? Mám čas. Ich habe Zeit. Mám peniaze. Ich habe Geld. Mám hlad. Ich habe Hunger. OK? Takže tam nedávam vlastne ten člen žiaden. Super. Takže, teraz vlastne mám, toto sme si prešli ako všeobecné členy. No a teraz vlastne by som vás chcela sa opýtať, koľko je hodín, pretože som si zabudla na vysielanie pripraviť hodinky a vlastne hore sa mi neukazuje čas. Takže mi prosím, dajte vedieť, koľko je hodín, aby som si vedela vypočítať, či ešte stihneme asi veľa strán členov, alebo teda či konkrétne členy Deadidas necháme na budúce. Takže prosím o čas, keďže nemám ho vlastne ani na Instagrame, ani na ruke a nechcem, aby sa tam niečo postláčať, keďže to funguje 14.03. Fantastické, ďakujem, Ivetka. Takže vlastne, ako vidíte, prichystala som si teda ešte materiály na ďalšiu hodinu, takže vlastne členy sme prebrali všeobecne a konkrétne, kedy sa používa der a kedy die a kedy das, preberieme na budúcej hodine. OK? Takže vlastne poviem ešte posledné dve strany. A potom, už keď je člen Deadidas, tak to už vlastne na budúcej hodine. Okay? Takže ešte záver k členom. Ďakujem, kočky. Kočky a Vendelin. Mädels sa povie inak. Mädels sa povie v rakúštine dialektovo, ale takisto aj švajčiarčine babi. A Burschen sa povie chalani. Tak, posledné dve veci vlastne a ukončíme teda členy a prídeme k darčeku. Takže máme tu fantastickú stránku, ktorú odporúčam na cvičenie členov. Už si ju môžete hneď teraz otvoriť. der-artikel.de /artikeltraining. Okay? S tým, že vlastne pomôcky, ktoré vám dám na budúcej hodine, pretože sme ich dnes nestihli, ale ďakujem za pozornosť, tak tie fungujú na cca 50%. Maximálne. 30, 40, možno 50%. Zvyšok sa treba naučiť. Alebo respektíve v goldliste si zapamätať. Takže nemajú logiku, ale cca 30 až 50% logiku má. Už mi došla káva, dajme na budúce jednoznačne, ja tiež pôjdem o chvíľočku, takže Montax Café 19 Uhr. Montax znamená vlastne každý pondelok, nie Vendelin, tento seriál je každú nedeľu o 13. a nie v pondelok o 19. Montax znamená pondelky. Predpokladám, že si myslel pondelok, ale tento seriál je vždy v nedeľu. Vždy nedeľu o 13. OK? Tak. A ak chceš zo mnou súkromnú kávu, na súkromnom vyučovaní nemčiny, tak sa dostaneme k dáčeku o chvíľočku. Sa učiť po nemecky. Tak. Takže vlastne táto stránka www.deartikel.de/artikeltraining je vynikajúca na cvičenie členov. Určite to je tá hra, o ktorej som hovorila, myslím, v prvom seriáli, ak ste niektorí pozerali, je fantastická. No a vlastne ešte by som chcela teda povedať, že podľa čoho sa určujú členy, kým prejdeme k samotnému Deadidas, tak člen a takisto aj niekedy určuje tzv. Vlastne ako vyšší, respektíve všeobecný člen, napríklad mobil. Keď vieme, že je das handy, je mobil, tak on môže určovať aj členy ako podšpecifické. Napríklad, alebo jednoducho proste členy, ktoré sú podobné, alebo teda respektíve významovo podobné ako mobil. Napríklad das iPhone. Keďže vieme, že je das handy, tak už budeme vedieť, že iPhone je das a takisto, že tablet je das. Das tablet. Alebo že smartphone potom bude das smartphone. Okay? Tak, to by bolo vlastne dnes všeobecným členom všetko, takže stihli sme úplne všetko, čo som chcela, až vlastne na konkrétne členy Deadidas, to znamená na budúce. Opäť pokračujeme a pokračujeme hneď in medias res k členom. Kedy je der, kedy die, kedy das. Takže na budúce opakovanie členov. Taktiež vlastne na budúce, ako som slúbila, 10 metód, ktoré sú maximálne efektívne a stránok a kníh, ktoré používam pri vyučovaní nemčiny. Tomu sa budeme venovať na budúce. Tak. Určite mi dajte vlastne vedieť do komentára, ako sa vám vodí alebo v rámci vlastne učenia sa nemčiny. Budem sa tešiť. A teraz poďme k darčeku. Takže vlastne čo týka darčeka, poprosila by som vás.
ak dáte hashtag sachertorte, to znamená sachertorte, no sacherka, ak neviete, ak sa to píše, ľubosť, neviete, ak ste začiatočník, takže vlastne on hashtag sacherka. A vtedy vám pošlem vlastne video, niektorí z vás ho už majú, a pretože vlastne ten hashtag bol aj na minulej hodine. A tento vlastne darček je moje video, kde vám vysvetľujem, kedy je člen Daddy Das, a taktiež vlastne materiál a pracovný list k tomu, kedy sa používa Daddy Das. To je darček 1. Darček 2 ale je hashtag palačinke alebo palacinka, palačinke po rakúsky, alebo môžete kľudne použiť nemecký výraz palacinka, Pfannkuchen. Gabi, áno, ale ty už ten materiál máš z minula, takže v prípade, že už máte teda tento darček de Adidas, keď už Gabi ho má, tak vlastne dávame hashtag palačinke, pretože toto je nový darček. Ja vám kľudne ho pošlom ešte raz, teda ten starý, ale určite odporúčam teda ten nový darček, ktorý je hashtag palačinke, alebo Pfannkuchen, a to je konkrétne palacinka. A o čo ide, tak ide o 10 vied, ktoré vám pomôžu s jazykovým sebavedomím, ktoré vlastne je potrebné si hovoriť stále ráno, a ideálne vlastne s hlasnou hudbou, ideálne pri tom proste skákať, rozhadzovať rukami. Toto sú vlastne coachingové metódy Tonyho Robbinsa, ja ako coachka ich využívam na to, aby som mala toľko energie celý deň, koľko mám. Takže palačinky sa píše cínke, Pfannkuchen sa píše pf a n kuchen, Ivetka. Takže máme tu Ivet. Tak, kľudne vlastne a si sa teraz odvíte, teda kto by ste chceli ten darček. Takže buď sachetovate na členy, alebo palačinke na tie afirmácie, OK? OK, takže ja si tu idem značiť screenshot mi, teda kto by chcel darček. Takže ešte raz palačinke alebo Pfannkuchen. Fiety, si ako Dvendelin. Sprich selbstreichisch. Pfiety znamená, dievčatá, zdravím ťa, ale veľmi po rakúsky, takže Vendelin, daj nám vedieť, kde si sa tento pozdrav naučil. OK, super, Luci, takže Pfannkuchen, budú to afirmačné vetičky na to, ako sa, ktoré vám pomôžu s jazykovým sebavedomím, skvele. Ak by ste so mnou chceli takisto učiť, takisto ďalší a posledný darček na dnes, ak by ste so mnou chceli učiť a po nemecky, tak mi určite napíšte do súkromnej správy a máte odo mňa darček, súkromnú konzultáciu 30 minútovú zdarma, kde sa pozrieme na tvoju úroveň nemčiny. OK, tam mi vlastne pošlite do správy hashtag 30. Drajsik, OK? Hashtag Drajsik, ale tu vlastne do súkromnej správy a dohodneme si spolu videohovor na to, aby som vám ukázala, respektíve sa dohodla na spolupráci, ak sa chcete sa mnou skutočne a učiť po nemecky. Ich hop in obe strajke vond. OK, ich hop je ich habe, Vendelin, už ti neodporúčam hovoriť dialektovo, lebo je to tak, ako keby ja som sa teraz snažila ako jednoducho nie native speaker hovoriť dialektom. Je to smiešné. Asi mi, takže jednoducho dialekt ti hovoriť neodporúčam. Ja sama ho nehovorím dialektom a žijem teda v Rakúsku 15 rokov a vlastne rozprávam nemecky od malička. Snažím sa hovoriť Hochdeutsch a to ti môžem odporúčiť. Takže určite používaj Hochdeutsch, pretože je to ako keby si bol tu nejaký študent slovenčiny a teraz začal rozprávať po východňarsky, tak chápeš? Chápeš asi, ako to bude znieť, hej? Takže kľudne vlastne rozprávaj tak, ale neodporúčam to, odporúčam písať a rozprávať Hochdeutsch, ale chápem, že to mal byť vtip, takže určite fajn, že si žil v Oberösterreichera, hornému Rakúsku. Skvelé. Takže všetky vás mám na screenshotované, ktorý chcete darček, a ozvem sa vám do súkromnej správy a poprosím o 48 hodín minimálne na to, aby som spracovala darčeky. OK? Fajn. Tak sa s vami lúčim, želám vám krásnu nedeľu. Dajte mi určite teraz vedieť do komentára, ako sa vám to páčilo, a na budúce sa budeme ešte raz baviť členmi Daddy Das a budeme sa baviť o tom, a či to bolo pre vás prínosné, a budeme sa baviť teda aj o metodách efektívnych, ktoré mne pomáhajú pri učení nemčiny. Krásny deň, a v prípade, že sa vám toto zdalo hodnotné, tak určite prosím nejakú storičku, kde ma vlastne pozdieľate ako nemčina s Luciou z Viedne, a môžete dať úplne kľudne nejaký aha moment, teda, ktorý bol pre vás hodnotný a ktorý by sa mali naučiť aj ostatní ľudia. Danke sehr, danke schön, danke Gabi. Tschüss!